Vyše 30 súťažných družstiev sa stretlo na ihrisku v Hontianskych Tesároch. Začalo sa variť i napriek nepriaznivým vyhliadkam na počasie. Každé súťažiace družstvo si donieslo vlastné mäso rôznych druhov a ostatné ingrediencie, o ktorých gulášmajstri ale nechceli veľmi hovoriť. Tak ako aj hasiči z Domaník, ktorým do gulášu mala spadnúť akási malá skrutka. A keďže už boli poriadne vysmednutí, skrutku nechali skrutkou, aby mohol vzniknúť priestor na hasenie smedu. Áno, veru tak, máte pravdu. Hasíme smed, čo sa dá. Na vaše zdravie, na našu krásu. Hasičom zdar. Hasičom zdar. My sme prišli len pozrieť, vidieť a zvíťaziť. Ale keď... Máte aj nejaký tajný recept? Áno, ale nemôžeme ho prezraziť, lebo je tajný. No, to bude určite v paprike. Nie, to bude jednej šrobičky, to bude. Domanícki hasiči sa dopingovej kontroly báť nemuseli, no František Seke, ktorý do Hontianskych Tesárov meral cestu až z Brna, bol opatrnejší. Neviem, či sa môže tuto o ňom hovoriť, o nejakom dopingu, ale ak sa nebude dievať komisia, tak niečo si dáme samozrejme. Členom tímu Milana Klimka z Krupiny bolo hneď od začiatku jasné, že gulášik sa má variť v pohode a to aj pokladali za svoju tajnú zbraň. Máme na divinu ingrediencie a varíme z mesa diviak. Lanštiak, lepšie povedané z lanštiaka. Máme ešte takú tajnú zbraň, ale to ešte nakoniec potom dáme. A budeme vidieť, no, chceli by sme vyhrať. No, z divinky guľáš varíme normálne v pohode a uvidíme, ako sa vydarí. No, aby nám počasie vyšlo. Medzi súťažiacimi sme zaregistrovali aj nefalšovaný medzinárodný slovensko-taliansky tím. Ich recept spočíval v dvojitom pridaní zemiakov. Dávame len na rozvarenie akurát, celé obielené, aby sa pomaličky krútili guláši a zahustí to samé guláš. A pri konci sa už potom dajú už nakrájané zemiačiky. Hovedzinka, je to hovedzinka, jalovička a napácovaná a chuťové, myslím, že malo by to byť taký medzinárodný guláš v rámci súdržnosti. Italiano, Volám sa Roberto Peroni, som z talianskej Verony a prvýkrát skúšam variť guláš, tuto s mojím slovenským kamarátom Jankom Bátovským. Zemiaky sú síce neodmysliteľnou súčasťou pravého gulášu, no v krupínskom tandeme Lendvorský Hrčka o zemiakoch nechceli ani počuť. Paprika tam ešte vôbec nie je. Zemiaky? Ani zemiaky. Zatiaľ len mäso. Zahustíme krumpľami. Krumple už tam budú. A potom sú tam špeciálne ingrediencie, ktoré sa nemôžu nejak vyzradiť, ale môžeme povedať, že medzi niektorými je aj soľ a paprika. No, Dušanko Hrčka si teda pustil jazyk na špacírku. Určite sa tak stalo práve zásluhou Petra Mozolu, miestneho paparacího a aktívneho tvorcu recesie. Nie, to je len taká proste recesia, trošku oživí toto prostredie. Guláš valíme klasicky, ja si myslím, že bude veľmi dobrý, pretože sme zohratý tím a varíme to s láskou a chceme, aby bol ten guláš v prvom rade dobrý, nezáleží na tom poradí, ktoré tu dosiahneme, ale je to guláš, ktorý chceme, aby ľuďom chutil. Najmodernejšie technológie, ktoré boli vyvinuté azda aj v Kozme pri varení svojho gulášu, použila aj známa šipicko-ladzianská partia pekne naplno. Ak chcete návod, tak vám ho napíšem, ale toto je guľáš. Guľáš bude perfektný, taký ešte nejedli guľáš, ako gate nosíte. Teraz máme akurát takú taktiku, že my sme tam dali výfuk z auta, je to výborná taktika, chceme vyhrať vlastne to prvé miesto, teraz sme to dali preto, aby to malo presne lepší ťah a tie sokoly, čo tam, tak tie ešte strelíme s tým lukostrelcom a dáme to všetko do guľáša, aby to malo voľakú chuť, aby sme vyhrali to predsa naše prvé miesto. Organizovanie podobných podujatí má spájať ľudí. V Tesároch sa to určite podarilo, čo potvrdila aj starostka obce Dana Kohútová. Niektorých máme takých, čo sa zúčastnili na všetkých ročníkoch, na 6, radi sa sem vracajú, má to dobrý ohlas a vždy je dobre, keď sa do tej obce ľudia radi vracajú. Pre krupinskú televíziu Peter Golembiovský, Hontianske Tesáre.